V novej galérii moderného umenia Kunsthalle, ktorú nájdu Bratislavčania v Národnom osvetovom centre, teda tam, kde sídli aj legendárne Véčko, sme nakrúcali vernisáž veľmi nezvyčajnej výstavy jedného z najslávnejších rakúskych výtvarných umelcov Ervina Wurma. Ervin Wurm je sochár, ktorý posunul hranice sochárstva. Možno si každý návštevník galérie predstavuje, že socha má stať na sokli. A Ervin Wurm sa rozhodol manipulovať objem predmetov. Rozhodol sa robiť tučné autá, tučné domy, naopak aj štíhle domy. Rozhodol sa manipulovať každodenné predmety, ktoré používame. A toto je práve taký jeho prínos, kedy možno bežne sochári sa zaoberajú možno nejakými konzervatívnymi problémami. Ervin Wurm rozbil sochárstvo a tým pádom sa stal z môjho pohľadu asi najznámejším, najzaujímavejším svetovým sochárom a preto som poctený, že ho dneska môžeme v Kunsthalle Labe vystaviť. Umenie má viacero možností, čo môže pre tento svet prinášať a sú umelci, ktorí sa snažia robiť náš svet krajším a potom sú umelci, provokatéri, ktorí sa snažia možno nám nastražiť nejaké pasce do cesty a ktorí sa snažia poukázať na to, že vlastne ten náš banálny a bežný svet vôbec není taký banálny a nudný, ako si možno niekedy myslíme, a že ten náš svet je fascinujúci a vzrušujúci a oni vlastne sú povinní nás na toto upozorňovať. Výstava nesie názov Všetko je inak. Je to prudko filozofická otázka, ale odkedy viete, že všetko je inak? No, tak ja som to zistil pomerne skoro a pomerne dávno, že všetko je inak. Už u mojich rodičov som videl, že ich svet je iný ako môj. A ako inak to bolo napríklad pred 25 rokmi? No samozrejme, to máte úplnú pravdu. Vtedy bolo všetko inak, ako je to teraz. Predtým sme nerozmýšľali nad tým, že je to inak, ako teraz. A ako je to teda teraz? Dnes je to ešte viac ináč. Je fakt, že som pochopil a zistil, že všetci žijeme síce v rovnakom čase, ale každý z nás žije v úplne inej realite. My ako sme tu, vy napríklad, vy a pán kameraman, je síce jedna prítomnosť, ale rôzne reality. Riaditeľky Rakúskeho kultúrneho fóra sme sa pýtali, ako sa im podarilo získať pre bratislavskú Kunsthalle takú veľkú hviezdu. Bolo to moje veľké prianie a s pánom riaditeľom Kunsthalle Jurajom Čárnym sme sa zhodli a spoločne predstavili Ervina Wurma v Bratislave. Ervin Wurm je v súčasnosti nielen najznámejším rakúskym umelcom, ale aj celosvetovo známou hviezdou a preto pre mňa je to vrchol mojej práce, teda jeden z vrcholov. Je ešte niečo atraktívne, na čo treba pozvať Bratislavčanov? Tak pozývam vás na všetky podujatia, pretože my prezentujeme vysokú kvalitu rakúskeho umenia a kultúry na Slovensku. Momentálne beží napríklad výstava Hermana Niča v Danubiane, ktorá sa otvárala nedávno 29. novembra. A ďalej sú to rôzne literárne podujatia, čítania, koncerty, pretože náš program je veľmi rôznorodý a pestrý zo všetkých možných oblastí. Rada by som pozvala aj do našich vlastných priestorov na Hodžovom námestí. Ako sa podľa vás propaguje rakúska kultúra na Slovensku? Ja som s touto prezentáciou veľmi spokojný. Naše veľvyslanectvo prezentuje rakúske umenie prostredníctvom Rakúskeho kultúrneho fóra, ktoré má podobné priestory ako tento Lab Kunsthalle. Sme otvorení navonok. Ľudia chodia okolo, zastavia sa, keď napríklad idú z práce. Nie sme iba tu v Bratislave, ale spolupracujeme aj s inými mestami na Slovensku, napríklad s Košicami. Ich denke, dass wir eine relativ präsente Kulturnation in der Slowakei sind. Akých umelcov ešte máte v pláne priviesť k nám? V osobe Ervina Wurma prezentujeme na Slovensku rakúsku superstar a veľmi sa tomu tešíme, ale ja už som nad tým uvažoval aj s pani riaditeľkou Rakúskeho kultúrneho fóra, aby sme skúsili realizovať taký projekt, v ktorom sa opýtame rakúskych kultúrnych inštitúcií, galérií a múzeí, koho by oni radi predstavili na Slovensku. Toto teraz začíname pripravovať, ale ešte vám neprezradím nič konkrétne. Keď pôjdu ľudia okolo a uvidia takéto nezmyselne krivé auto, asi si povedia, ja tomu modernému umeniu vôbec nerozumiem.
Máme v Kunsthalle 30 mediátorov, ktorí sú vyškolení na to, aby ľuďom pomáhali pochopiť. A my sme sa s nimi dohodli, že my nebudeme hovoriť našim divákom, čo to znamená, ale budeme sa snažiť ich naviesť, aby pochopili. Kunsthalle Lab je window galéria, má obrovské výklady a skutočne tie reakcie ľudí sú neuveriteľné, lebo si myslia, že to je nejaký optický klam a až keď vojdu do galérie, tak zistia, že to je skutočne v 3D, že to nie je virtuálna realita, ale skutočná socha, že to je auto, ktoré vyzerá o čosi ináč, ako auta zvyknú vyzerať. A to, čo vlastne tým Wurm chcel povedať, tak na to sa dá odpovedať pomerne jednoducho, ale mojou ambíciou nie je ľuďom povedať, že preto a preto. Wurm sa snaží práve, ako som spomínal, nás trošku zneistiť a snaží sa prinútiť nás myslieť. A keď sa nad tým dielom zamyslíme, tak každý z nás si môže ten intelektuálny príbeh rozohrať a zistiť, že o čo tu vlastne ide. Nechajme sa teda moderným umením trošku vykoľajiť a možno prídeme na iné myšlienky a možno aj na krajšie ako doteraz.